Med mestských včiel je nielen zdravý, ale ponúka aj rôzne zaujímavé príchute ako metová alebo gaštanová. Urbánnemu včelárstvu sa venuje čoraz viac Slovákov. Našli teda včely v mestskom prostredí novodobý azyl a môže im toto prostredie pomôcť pred masovým úhynom? Pýtať sa bude mestského včelára Roberta Kňažka. Som Julia Zelenková a toto je 24 podcast. Pán Kňažko, vítajte u nás. Dobrý deň. No, keď sa bavíme o včelárstve, aspoň ja osobne si predstavím také nejaké maľované romantické úle niekde pod lesom alebo na vidieku. Včely chovala, doteraz chová aj napríklad ujo mojej mami, takže ja mám s tým takú detskú romantickú predstavu. Čo vlastne ľudí vedie k tomu, aby včely chovali v mestách? No, tak neviem čo ostatných ľudí, ale ja som vyslovene mestský typ človeka. Nechcelo som ich kvôli včelám odsťahovať na vidiek, tak vo svojom prirodzenom prostredí sa snažím chovať včely. Čo vás tomu priviedlo? Čo bol ten prvotný impuls, že ste sa o to začali viac zaujímať? Popravde články, cez ktoré som sa dozvedel, že sa tomuto dá venovať teda aj v meste. A čím viac som sa preklikával cez ďalšie a ďalšie články, tým viac mi prišlo včelárenie fascinujúce. A život včiel vôbec. Takže takýmto pomalým spôsobom, nesmelým, som stretol kamarátku dlhoročnú v kaviarni, ktorá tiež teda sa priznala, že ju včely fascinujú a tá nás prihlásila na kurz včelárstva do Nitry. A tak nejak to začalo. Čím vás tie včely fascinujú? Spôsobom práce alebo tým, ako žijú v tých spoločenstvách? Prečo vás to začalo zaujímať? Alebo to máte nejak od detstva tiež ako nejakú romantickú spomienku? Vôbec. Nikto v našej rodine, pokiaľ viem, sa včelárstvu nevenoval. A včely fungujú ako spoločenstvo, ako jeden veľký superorganizmus, ktorý v princípe dosť neegoisticky sa správa k svojmu okoliu a práve naopak ešte mu pomáha. A dokáže fungovať na základe nejakej kolektívnej vôle alebo kolektívnemu vedomiu, čo je akoby pre mňa dosť fascinujúce poznanie. A potom už jediný spôsob, ako sa k ním priblížiť a ako sa s nimi nejakým spôsobom pracovať, je to, že si ich zaobstarať a začať sa im venovať. Takže, je to možno aj taká troška vedecká práca? Tak povedať, že si človek musí naštudovať aj viac o prírode a o takýchto vzťahoch? Celkom určite, akoby tie štúdie vychádzajú naozaj, že každý mesiac niečo nové sa dozvieme. Každá kniha o včelárstve začína s tým, že toho strašne málo o tých včelách vieme. Takže je to také neustále vzdelávanie sa. A plus tým prichádza aj takáto akoby vedecká práca je, že odovzdávame náš med Slovenskej akadémii vied, ktorá ho ďalej nejakým spôsobom skúma a potom sa ďalej o tom bavíme, že čo preskúmali z toho medu. Odovzdávali sme aj nejakej Prešovskej univerzite, myslím, ktorá tiež niečo skúmala s tým medom. Nedostali sme ešte všetky výsledky. To bolo niečo okolo znečistenia prostredia. Pri tej sávke je to o antibakteriálnych vlastnostiach medu, čo znamená, že či naozaj med môže fungovať ako aj ten slovenský ako medicínsky med, podobne ako manukový. Takže áno, okrem včiel, ešte aj tie včelie produkty majú nejakú fascináciu. Vy ste vraveli, že nemáte úplne teda všetky tie výsledky ešte, ale z toho, čo máte, čo o tom mede už vieme? Tak o tom mede vieme to, že naozaj má antibakteriálne účinky, že naozaj dokáže inhibovať rast baktérií, čo znamená, že zastaví rast. Čo znamená, že kvalitný med, aj slovenský, tak ako z Nového Zélandu manukový med, ktorý je asi najdrahší med na svete a práve má aj certifikáty na to, že môže byť používaný ako medicínsky med, aj ten náš nie je horší. Nie všetky, ale veľká väčšina poctivého medu, ten nie je takého, ktorý si kúpime v supermarkete, ale priamo od včelára, tak nám vie pomôcť pri liečbe rôznych chorôb. Čiže teoreticky ten slovenský med môže dostať nejaký certifikát? Dá sa o to uchádzať nejakým spôsobom? Ja si myslím, že práve na tom pracujú. Mm-hmm. Existuje u nás také niečo, čo sa volá, že medové laboratórium, kde si môže včelár poslať svoj med na to, aby dostal certifikát o tom, že aké koľko percentuálny rostok dokáže práve zabíjať alebo inhibovať rast baktérií.
a dozvedieť sa, či ten jeho med spĺňa vlastne tieto požiadavky. Medicínsky na to už treba niečo viac, ale myslím, že sa práve o to pokúšajú vymyslieť. Keď hovoríte o tých účinkoch antibakteriálnych, keď som si robila rešerš pred týmto rozhovorom, tak v mnohých krajinách je vlastne ako keby dosť využívaná tá apiterapia, alebo volajú tu apikultúra. Je aj u nás tento trend používania, aj neviem, materskej kašičky, propolisu, medu ako takého medzi ľuďmi? Myslíte, že je to obľúbená vec? Je to určite obľúbená vec. Existujú u nás dokonca aj liečenia včelím jedom, čo znamená nechať si vpichnúť akoby žihadlo. Regulovanie pod dozorom, hej? Alebo pod dozorom včelára, neviem, nakoľko to je, že či to potrebuje na to človek nejakú licenciu, alebo sú to iba také dobrovoľné aktivity, ale viem, že niekoľko včelárov aj na Slovensku sa tomu venuje celkom vážne. O tých efektoch neviem úplne povedať, neštudujem, nevenujem sa tomu. A som skôr akoby zástancom toho, že treba mať na to aj nejaké výskumy a že neísť do toho len tak po hlave. Ale existuje to aj u nás, venujú sa tomu ľudia. Materská kašička má preukázateľne priaznivé účinky, tiež nie pre všetkých, takže treba sa poradiť s ľuďmi, ktorí sa tomu venujú. Včelí jed určite má pozitívne účinky, ale opäť nie som si istý, či pre každého. Takže určite by som neradil chytať si včielky, len tak na klietko asi to nie je dobrý nápad. To pod kožu. Hej, určite nie. No, kde sú počiatky toho urbánneho včelárstva? Ja si myslím, včelárstvo... Ako náhle sme už odchytili tie včely a začali sa im venovať v nejakých kontrolovaných podmienkach, tak bolo urbánne. Predtým sa začalo to tak, že sa chodilo do lesa hľadať divoké včely a tie sme vykrádali. Ako náhle sme sa ale naučili s nimi pracovať a naučili sme sa im dať domov, ktorý sa im páči, tak už to bolo potom v rámci mesta. Pretože ísť do lesa je pomerne, bola pomerne nebezpečná aktivita kedysi. Takže keď si pozrieme staré chrámy, areály chrámov alebo hradby, tak tam nájdeme také výklenky, ktoré boli práve určené na to, aby tam sídlili včely. Čiže sa o to starali kňazi alebo mnísi? Keďže vzdelanosť a čas na to mali hlavne, hlavne mnísi, tak to začalo ako mnoho iných vecí, samozrejme. Čiže nie je to vec vyslovene iba vidiecka. To je nejaká pomýlená predstava, možno tie vidiecké úle? Nie je to pomýlená, akoby za niekoľko posledných 100 rokov samozrejme boli na vidieku, ale mesto nikdy nebolo bez včiel. Až v civilizovaných krajinách, aj menej civilizovaných, akurát možno vďaka okupácii a komunizmu sa u nás vytrácali takéto drobné remeslá. Keď si napríklad pozrieme Paríž, tak tam majú svoje úle aj na strechách rôznych pamiatok a podobne. Dokonca údajne prežili včely aj požiar Notre-Dame. Áno, to znamená, že sú asi veľmi životaschopné. Ale kedy začalo to urbánne včelárstvo? Ako vravíte, že mesta nikdy neboli bez včiel, ale takto vo veľkom, že sú vo Viedni a aj u nás napríklad na budove magistrátu včely chová aj prezidentka, alebo teda majú ich v prezidentskej záhrade, ponúka ich ako dar zahraničným hosťom. Kedy sa vlastne o tých včelách v meste začalo hovoriť na novo? Bolo to niekedy po roku 2000, povedzme? Alebo aspoň tam sa dajú vystopovať možno nejaké také rozsiahlejšie aktivity aj v Európe, aj možno v Spojených štátoch? A čo tých ľudí k tomu viedlo, že tak dajme opäť tie včely na strechy, skúsme im ponúknuť nejaké iné prostredie. Ja by som tomu nedával dátum, lebo už len v Prahe tie úle naozaj nikdy nevymizli z centra mesta, ani v iných veľkých metropolách. V Bratislave ja si tiež pamätám, že v okolí Palisáda a Horského parku ľudia na záhradách mali tie úle, akurát sa o to nikto nezaujímal. Tým, že sa začalo hovoriť, možno to bolo okolo roku 2000, že sa začalo hovoriť nejak výraznejšie o tom, že hmyz vymiera, tak to začalo byť zaujímavé pre médiá. Ale to ešte neznamená, že sa to predtým nedialo. Uh-huh.
Čiže aj ten syndrom kolapsu včelstiev sa dial aj predtým, len si to nikto nevšimal, alebo bolo to nejako ignorované, alebo sa to dostalo až na takú mieru, že už naozaj sa o to musel začať niekto zaujímať? Skôr je to tou mierou, lebo syndrom kolapsu včelstiev sa pripisuje okrem iných vecí aj parazitovi, klieštikovi, ktorý sa dostal do sveta vlastne kedy v 70-tych, 80-tych rokoch. Ja som blbý na tieto časové rámce, kedy ho odniekiaľ priviezli nejaké veci na skúmanie a vymklo sa to spod kontroly, ktorý asi v dnešnej dobe najviac ohrozuje včelu medonosnú. A prepuklo to za posledných 15 rokov asi najviac. Dokonca aj taká krajina ako Austrália, ktorá doteraz sa píšila ako jediný kontinent, jediná krajina bez klieštika, tak už to nie je pravda. Uh-huh. Už tam majú aj klieštika od tohto roku. Uh-huh. A je, teda vravíte, že má na to vplyv ten klieštik, ako na to vplyvajú pesticídy, povedzme, a podobne, alebo to, že sa vysievajú monokultúrne rastliny na poliach? Či to je skôr taký menší problém ako ten klieštik? Je to úplne vražený problém. Uh-huh. A hlavne táto kombinácia. Jednak, že u nás sa dosť nedodržiava postup striekania polí, čo znamená, že malo by sa to robiť v bezletovom čase, čo znamená v noci, keď hmyz nelieta. U nás sa to bohužiaľ často porušuje, že počas dňa, keď sú kvety plné hmyzu, tak niekto príde a začne to striekať. To je jeden problém. Monokultúra je problém ten, že ten kvet jeden kvitne, ja neviem, 2 týždne, keď odkvitne, tak kilometre a kilometre nie je pre hmyz žiadna strava, žiadna alternatíva. Čo znamená, že buď ten hmyz umiera na nedostatok potravy, alebo tam ani nikdy nezačne žiť. Pretože Povedz si, že toto repkové pole nie je pre mňa. Zvery nie sú úplne blbé, ako my, treba povedať. Dobre, a teraz vlastne to mestské včelárstvo, keďže sa o to zaujíma čoraz viac ľudí, majú to banky na strechách, majú to ľudia aj v komunitných záhradkách a podobne. Ono môže nejako túto situáciu možno niečo zvrátiť, ale napomôcť tomu, aby ten úhyn nebol taký masový? Sú nejaké pozorovania, že sú včely možno zdravšie v tých mestách aj na tie objemy, že ich umiera menej možno? Alebo je to ťažké povedať? Toto je asi ťažké povedať. Neviem, či na toto existuje nejaký výskum. Neviem o tom. Čo je ale... Musíme si to rozdeliť, lebo nedá mi sa baviť o uhyne hmyzu a hovoriť o včele medonosnej, pretože už len na Slovensku žije asi 600 druhov včiel. A my sa staráme len o jednu, a to je včela medonosná. Keď aj mne sa stane, že nejaká rodina mi uhynie, tak ja dokážem v priebehu roka tú rodinu obnoviť, dokážem rozdeliť nejakú silnú rodinu aj na 3-4 ďalšie, nové. Takže tomu akoby fatálnemu úhynu, že by vyhnuli všetky včely, tak tomu sa snažíme zabraniť týmto spôsobom. Tam, kde ja vidím problém, je práve u tých ostatných opeľovačov, o ktorých sa akoby nikto nestará. Mm-hmm. Nedokážeme ich nejako nahradiť, pričom často vedia byť ďaleko efektívnejšie pri opeľovaní. Mm-hmm. Chovať včelu medonosnú a snažiť sa tým zachrániť hmyz alebo vyrovnať nejako uhyn hmyzu je ako... že nám vymierajú nosorožce, tak my tam teraz dajme stádo kráv. Proste je to... sú to dve veci, ktoré sa nedokážu nahradiť. Uh-huh. Tá včela medonosná v meste a jej chov môže byť pekným symbolom, môže napomôcť tomu, aby deti, keď ich zoberieme za včelami, alebo my ideme niekde, donesieme im včely, ochutnať med, porozprávame im o ich živote, tak ich to dokáže natchnúť pre hmyz. Uh-huh. A možno vyrastie generácia, ktorú to bude zaujímať, ktorá bude vedieť, že je to pre nás dôležité. Ale určite to nefunguje tak, že zachránime planetu tým, že budeme chovať včelu medonosnú, to určite nie. No pýtam sa to aj preto, že vlastne bez toho, aby tie včely alebo aj iných hmyz opeľovali rastlinstvo, skutočne by mohla nastať aj nejaká kríza, čo sa týka potravín. A teda tie včely medonosné nie sú schopné, aj keby ich bol dostatok, nahradiť ten ďalší hmyz, ak to chápem správne, pri tom opeľovaní. To nedokážu, pretože už len z fyziologických dôvodov sú kvety,
kde včela nedočiahne svojim sosákom, takže tie kvety ich nezaujímajú, to znamená, že tie kvety nebudú opeľovať. Včela medonosná je niečo, čo sa volí florokonštantná, čo znamená, že oni ráno vyšľú svoje sliedičky, ktoré nájdu vhodnú efektívnu potravu a väčšina úľa bude chodiť práve na tú jednu plodinu a ostatné ich nebude zaujímať. Oni sa snažia byť čo najefektívnejšie. Pretože čo znamená, to tie prieskumničky teda naznačili, áno, že tam majú ísť. Áno. A tým pádom tie ostatné rastliny, akoby k ním sa tá včela medonosná nedostane. Preto máme radi aj ten ostatný drobný hmyz, ktorý lieta z kvietku na kvietok a opeluje všetko ostatné, čo včela nedokáže. Včela takisto nevyletí z úla, kým nie je viac ako 10 stupňov vonku, kdežto taký čmeliak to zvláda úplne v pohode. Akurát o toho čmeliaka sa ďaleko menej zaujímame, pretože z neho nemáme med, nemáme takú tú konkrétnu vec, ktorú hneď vieme ochutnať. Vy ste povedali tú zaujímavú vec s deťmi, že ich vieme zobrať k tým úľom a môžeme ich nadchnúť vlastne pre hmyz ako taký. Tak na druhej strane možno to včelárstvo ako také môže vychovať ďalšiu generáciu ľudí, ktorí budú mať väčší záujem, povedzme, o ochranu prírody a prispejú možno aj k ochrane tých hmyzov, ktoré ste spomínali, ktoré nevieme chovať teda? Celkom určite, preto aj máme takéto občianske združenie Uletená včela a keď nám čas dovolí, tak aj robíme takéto výjazdy do škôl a škôlok, kde sa snažíme teda, ako vždy je to tak, že nás z donútenia musí počúvať 20 detí a nakoniec 3-4 zostanú s nami ešte ten dlhší čas. A u tých vidím, že to malo zmysel a že minimálne tam zanecháme nejakú stopu, že nevidie zo školy a hneď nezašlapne chrobačíka prvého, ale že tam je nejaká nádej pre vzťah s prírodou ako takou. Neboja sa tie deti tých včiel, keď ich tam zoberiete? Aká je tá prvá reakcia? Akoby pokiaľ sa tí dospelí okolo neboja, tak tí deti väčšinou ten strach nemajú. Aj keď ako priamo k úlom sa neodvážim zobrať samozrejme 20 detí, takže to sú naozaj len deti, o ktorých viem, že to zvládnu. A tie sa už väčšinou neboja po chvíľke. Lebo ich to asi zaujíma teda. Pokiaľ sú tie včely agresívne, tak ich tam samozrejme akoby, že nezoberiem, takže snažíme sa to robiť s kľudnými včelami a tie naozaj nevzbudzujú nejaký strach v ľuďoch. Tie sú naopak pôsobia tak mojkaco. To si úplne neviem predstaviť, ale dobre. Do akej miery je práve toto včelárstvo v mestách, to ak sa bavíme o tom, že naozaj to ľudia majú aj v tých, povedzme, komunitných záhradkách, možno aj na balkónoch a podobne, do akej miery je to iba nejaký trend, nejaká móda a do akej miery to môže byť aj udržateľný životný štýl? Vieme to už za ten čas nejako odpozorovať, aby to napokon nedopadlo tak, ako že kúpim si toho psička na Vianoce a potom sa o ňo nemá kto starať? Relatívne veľa ľudí ma s týmto oslovuje, že chceli mať včely, čo si potrebujú kúpiť a tak ďalej. Ale je to presne tento problém, ako hovoríte, že včela medonosná je hospodárske zviera, o ktoré sa treba starať. V dnešnej dobe aj vzhľadom na rôzne parazity a na svet, v ktorom žijeme, kde z jednej strany planety na druhú sa vieme dostať v priebehu pár hodín suchou nohou, tak včela medonosná nedokáže bez našich zásahov prežiť. Potrebujeme ju sem tam preliečiť, potrebujeme sledovať ich stav, čo znamená, že je to relatívne veľa starostlivosti a to ľudí časom akoby prestane baviť. Narodí sa dieťa, chcem ísť na dovolenku, neviem čo. Tak to je to najnebezpečnejšie, čo môže urobiť aj pre ostatných včelárov, že nechá nejaké zanedbané včelstvo v prostredí, kde v okolí je viac včelárov, pretože tie choroby sa prenášajú medzi včelami. Čo sa stane s takým opusteným úľom? Uhynú alebo sa nejak prispôsobia? Uhynú, väčšinou uhynú, niekoľkokrát sa vyroja a ten zvyšok uhynie. Akurát, keď je slabé včelstvo, môže podľahnúť nejakej chorobe. Ostatné včely zistia, že toto je slabé včelstvo, prídu ho vykradnúť a vyrabovať a počas tejto rabovky sa dokážu nakaziť chorobami, ktoré... Čiže ako u ľudí skoro. Áno, je to isté v princípe. Myslím tým áno. V minulosti dávnej, áno. Áno,
Takže takto ohrozuje ostatných včelárov. To, či je to udržateľné, ako koníček v rámci mesta určite, možno sa z toho dá tak jemne biznis urobiť, čo znamená, že to môže byť udržateľné. Mm-hmm. Akurát to nie je taká tá vec, že teraz to na rok zavrem a neriešim. Takže tam vidím taký problém. Ale to sa podľa mňa tak samo urovná, že ľudia, ktorí sa tým včelám prestanú venovať, tak sa im prestanú venovať. Tí, ktorých to bude ďalej fascinovať, tak v tom budú pokračovať. A kedy sa z toho dá urobiť biznis? Musí človek vlastne sa tomu venovať ako keby na plný úväzok, tak povediac? Ak chce niečo popredať? Celkom určite. Ako v tom meste je ten problém, že nemôže mať na jednom mieste 100 úlov, pretože bolo by to cítiť. Uh-huh. Takže my to máme tak porozhadzované 3, 4, 5 úlov rôzne po meste. Ale tá starostlivosť tým pádom, keď sme včera preliečovali včelstva a behali sme po meste, tak nám to trvalo 4 hodiny. Čo keby sme to mali na jednom mieste, tak je to otázka pol hodinky. Takže toto je také to, že to žere ďaleko viac času v tom meste, ako niekde pri poli na vidieku. A tak asi tak. Dobre, vy spravujete aj v úle teda na magistráte alebo na radnici. Koľko ich v súčasnosti je a koľko medu dokážu za rok vyprodukovať? Čo sa s tým medom potom robí? Tak vo všeobecnosti včelstvo vyprodukuje zhruba 120 kg medu ročne. Akurát na svoj život spotrebuje zhruba tých 100 kg, takže na jedno včelstvo v priemere vám vyjde okolo 20 kg medu, ak ide všetko tak, ako má, samozrejme. Jedno včelstvo to je jeden úľ, áno? Áno, si to áno, jedna rodina. Na magistráte v tomto momente sú 3 včelstvá. Z toho také, že produkčné bolo vlastne jedno, tak odobrali sme tam neviem už koľko, tento rok možno 30 kg, všetko sme nechali mestu, a oni ktoré to dáva na reprezentačné účely. Keď príde nejaká návšteva, tak dostane balík nejakých vecí a v tých veciach je aj náš med. Akú prichuť má ten napríklad zo strchy magistrátu? Ťažko povedať. Veľmi dobrú. Základom určite v našom meste, základ určite tvoria lipy a agát. A to ostatné už je potom to, čo si nájdu v záhradkách, na balkónoch a v kvetináčoch. Ten med má výnimočne dobrú chuť. Je to naozaj že skvelý med, ktorý nechutí úplne ako čistý lipový, ani ako čistý agatový, ako sme zvyknutí. Je to taký mix rôznych kvetov. Možno nejaký taký ten kvetový, lučný med z vidieka by sa mu podobal, až na to, že v rámci mesta ľudia pestujú rôzne exotické kvety, ktoré tomu dodávajú istý šmrnc. Včeli už skončili s produkciou medu pre tento rok, alebo ešte tam je nejaký jesenný zber? Poviem pravdu, nevyznám sa v tom, tak ako často tie včely, alebo ako často my môžeme mať med do roka? My ho odoberáme našim včelám raz až dvakrát do roka. Uh-huh. A snažíme sa to robiť tak, aby sme ich nemuseli na zimu dokrmovať. Uh-huh. Čo znamená, že aj teraz by som ešte dokázal tým včelám niečo zobrať, ale už im to nechávam na zimu, aby som nemusel miešať cukrové roztoky. Uh-huh. Kedy ten mer vieme zbierať? Niekedy medzi májom a augustom. No my teraz ešte v septembri mala kvitnúť safora, japonská, ale kvitla už teraz na začiatku augusta, to už tým, ako sa mení naša klíma. A to už bol jeden z takých tých posledných zdrojov nektáru a pelu pre tie včely. Takže to, čo sme... Čiže nejaký jarný a potom ten letný na konci leta, dá sa povedať, ten med. Ten na konci leta už neberieme. Ten im už práve nechávame na to, aby dokázali prežiť zimu. Čiže aj keby bola tá safora v septembri, už im to necháte? No celkom určite. Už aj táto, čo bola na začiatku augusta, to už im všetko necháme. Práve preto, že máme pocit, že je lepšie, aby žili na vlastnom mede, než na cukre. Vy ste hovorili, že to nie je pre každého, tak pre koho to je určené a čo by možno ten človek mal zvážiť a ako začať vôbec s tým včelárstvom?
ak by si bol 100% istý, že to určite dám, mám na to čas aj záujem? No to je akoby, že najdôležitejší je ten čas, samozrejme, lebo pri včelách sa nedá plánovať, že tak pôjdem tam vo štvrtok a potom ďalší štvrtok, pretože všetko závisí od počasia a od toho, či je nejaký problém alebo nie je nejaký problém. Keď je nejaký problém, tak tam treba, môže si to vyžadovať aj každodennú starostlivosť alebo kontrolu. A žerie to aj trošku peniaze. Pokiaľ to človek nerobí vyslovene, že na biznis, že mám teraz 400 včelstiev a idem si postaviť veľkú továreň, tak je to trošku, môže to byť aj stratové hobby, tak ako každé iné, že viac peniazy do toho dám, ako z toho mám. Takže tieto dve veci si treba zvážiť a plus nejakú zodpovednosť, že raz keď sa rozhodnem, tak hovorím, je to také blbé, ako vyhodiť to šteniatko z auta niekde na cestu, tak takisto nechať opustiť to včelstvo a nestarať sa o neho, považujem za kruté. No a čo potom? Ísť na nejaký špeciálny kurz? Určite odporúčam. Určite odporúčam akreditované kurzy, keďže už aj medzi včelármi existujú podvodníci, takže treba vyhľadávať určite akreditované kurzy. A tam už vás nasmerujú potom ďalej. Viem, že v Banskej Bystrici sú dobré kurzy, viem, že Nitra robí, viem, že už aj v Bratislave sú zodpovední včelári, ktorí dokážu naučiť alebo aspoň dať základy. A potom už je to samoštúdium. Existuje mnoho kníh, z ktorých sa dozviete strašne veľa informácií, ktoré potom v praxi zistíte, že vôbec neplatia. Takže je to o tom pozorovať tie včely a každým rokom sa naučiť niečo nové. Možno máte vy nejakú inšpiráciu v nejakom konkrétnom meste, kde to podľa vás robia dobre? Ja dúfam, že to aj u nás v Bratislave robíme dobre. Tie včely žijú, prosperujú a dávajú nám výborný med. Nemám konkrétne mesto, ktorému by som zhliadal. Jediné, čo je, že vidím, že v zahraničí to funguje na rôznych budovách, na rôznych miestach, kde u nás sa vytvárajú alebo hľadajú dôvody, prečo by to nemalo ísť niekedy. Takže možno toto im tak trošku nežne závidím, že tá opera v Sydney má tie svoje úle, tá naša zatiaľ nie. Mm-hmm. Čiže v tomto je ešte určite priestor možno, kde rozširovať aj v hlavnom meste tie mestské úle. Určite áno. Akurát to treba robiť trošku s rozumom, že naozaj dávať v rámci Bratislavy na jedno miesto veľké množstvo rodín nepovažujem za zodpovedné práve aj s ohľadom na ostatných mys. Dobre, rozprávala som sa s včelárom Robertom Kňažkom. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem aj ja.